Tak znova 6. júna 2020, nižné rozstiarky alebo rozsiarky. Takže to pohľad na sever a tie naše kopce, Banská Bystrica, Nízke Tatry, Kremické vrchy. No ale pozrieme sa na tú hlavnú tému dňa a to je Banská Štiavnica. Smer juh, Maďarské kopce a pozrieme sa ešte trošku inak a samozrejme, že pozrieme si aj Sitno. Na morskú výšku spresním, mobilné zariadenie mi ukazuje úplne zlý výsledok. Študenti Danko, Andrejka s Janom Gulianom, ktorý navrhol túto trasu dneska, takže mu ďakujeme za to. A tamto je ďalší kopček, ktorý nepoznáme, ale možno raz. Tak ešte raz pozerám sa stále na Sitno. Je to trošku nižšie ako ten samotný Paradise vyhliadka. Takže Sitno, ešte raz pozrieme sa na tú Banskú Štiavnicu ešte raz. A teraz bude vidieť aj našu Poľanu veľmi dobre, bude vidieť aj nejaké aj kalvária v tejto chvíli veľmi, veľmi dobre. Trošku to zväčšíme. Takže takto pohľad na Banskú Štiavnicu, Kalváriu, smer Banský Studenec a pozrieme sa, čo tu ešte bude okrem tej Poľany, ale Nízke Tatry úplne v pohode. Tešíme sa ešte na Glanzberg, alebo lesknutý sa vrch. A vidieť aj dobre Banskú Belu. No a ešte máme tu tri kamene od dobrej nivy sme šli, takže ešte aj tie tri kamene zrejme budú presne oproti. Takže ešte raz Sitno, ešte raz samotný vrchol kopca. A to je pekná lavička, ktorú by sme mohli využiť na dokonalé zábery na Banskú Štiavnicu a centrum. A znova originál veľkosť. Po dažďovom piatku nádherné počasie s viditeľnosťou na dvojku.